Ahojte všetci, dneska si zahráme spooky hru. A to hra je názvom Dimension. Ty kokos, ja neviem vyslovovať. A bez toho, aby sme zdržovali, tak poďme na to. A už sme tu. Čo to? Prečo to tak trvá, ty kokos? Sakra. Počkaj, čo to? Ty kokos, to aký pík. Kamoši, musíme si počkať. Tak to bude trvať. Počkajte, si dať menší graphics. Či to nepôjde. No, ešte to zlepšilo. Sakra. Kokos. Tak musíme počkať. A už sme tu. Konečne. A sme tu. OK, to je iba blbé autíčko a ideme. OK, tak. Ak ste dobre rozumeli, tak ide o taký ako záhadný. Ja to neviem povedať, nepýtajte sa radšej. Press flashlight button to turn on your flashlight. A prečo som čierny? Čo máme tu produkt? Nie, nepovedz mi, že tam musíme na baterky. OK. Sme tu. Počkaj. OK. Prečo sa mi trošku ako... Zdá sa mi to, alebo... Že keď hýbnem obrazovku, tak sa mi to trošku ako... OK, nice. Toto je... Ty kokos. Kde mám ísť? Čo? Bože. Taký sprostý, ty kokos. Čo? Ježiš, počkaj. Mám ísť opačnou stranou? Kamo, čo? No, všetci, už som to zistil, mali sme pokročiť. To je taká debilita, tyko. Robíš si srandu? Aha, už sme, máme tu slow movement. Noise can trigger nearby threats. Stay silent to survive.
Ojojoj, kto tu dal tu čvirika? Jaký kokoti, či čo? Sľubujem, ak ma vystrašíš, ja ti takú priebem, ty kokos. No, sme tu. Modlite sa, aby som nedostal infarkt. Ja sľubujem, prečo vždy niekto ide za mňou? Alebo cítim to. No, sme pri tomto kaštieli. A piči, tyko. Bože, ja sa tak bojím. Buď odvážny, Rado, buď odvážny. Ja sľubujem, ak ma to vystraší, tak priebem. Well, looks like we're inside. Wait, robíš si srandu? Čo? Čo má byť? Čo mám robiť? Ty kokos, to čo je? To čo? WTF? Nie? Prosím! Nie. Okej, fajn. Tak čo? WTF? Piči, ja ti sľubujem. To čo? Už dosť. Prestaň. To čo? To čo je? To čo je za hezla? Čo? My máme ho ako... Sviečku, okej, máme tu. Ty kokos, toto je... Bože, to je blbé, keď... Kámo, ja sľubujem, ak ma niekto vystraší, tak mu drbnem do hlavy. Doj. Choď, vyžerbi ho. Zbedi. Počkač, nepovedz mi, že tu bude tá príšera. No. Read the journal. You survived the ghost, yet this is just beginning. To break the curse and decide the fate of this place, you must complete the rituals. There's a hidden room upstairs inside the room. Čo za pičovinu? Nie, nepovedz mi, že musíme ísť hore. Choďte do riti, satani. Bože, nie, prosím. Piči, ja ti takú zajebem. Dorie. To je medkit. Piči.
Lež som tu. To čo bolo? I hear melodies of them. The only way to get the key which opens the door of cursed would play the whole instrument. I've hidden it to the bed to keep it safe. To je čo? Ok, tu je locked. To je kľúč? Ty ghost, to je kľúč? Aha, to sa som kedy, jej. Ok. Trick or treat som dostal. Kokos. Bože, počkaj. Nepovedz mi, že idem dole. Chod do líti. Sprostá hra. Nie. Prosím. Som dobrý chlapec. To si nezaslúžim. Ak je niekto za mňou, tak ti najmem. Poč. Čiže tuto je hiding spot. Retrieve the instrument from the bed. A kde je ten bed? Ok, tuto je. Piči, ja ti takú najmem. Tuto je aj tiež. Ok. When it's your turn, you need to play the harp in sequence with the press. Press the F key when it's your turn. To start the game, one of you must press the F. You will shine when it's your turn. Fuck you mean by that? Dude, what? Press the button to start melody. Ja som normálne ďalší Mozart, ty kokos. Ja som perfekto, ty kokos. Get the bedroom key. Ok. OK. Ty kokos. Tuto je to? Nie. OK, bro. Nice. Časy, že máme baterku, ty kokos. Aha, toto je niečo. Lakur karáča. Hope it was worth it. You can equip... Ty kokos. Piči! Unlock. To sa zle raz. Normálne, ty kokos. Sľubujem, ak tam je niekto, tak ti zajebem. Ty kokos. Check out the music box. Okay. Wait, čo? Find the handle. Wait, what? What handle? Fuck you mean handle? Yo, there's something. New object. I find the handle. Let's go. I'm gonna hide. Whoa, holy what the fuck?
Ty ma nevidíš, môj milý, drž hubu. Ty kokos, toto je strašidelné, ty kokos. Ja sa bojím. Choďte preč, choďte spať. Ty kokos, nie, prosím. Choďte preč. Vypadni z môjho života. Nový objektív. Read the ritual journal in the hidden... What? Wait, there's something. If anyone reads I failed. It's up to you deal with this. Jasné, monštra potrebujem. Musím sa zbaviť tých monštra. Choďte do riti. Enter curse. There are 3 books headed across this place. I found one of them so far, and he's in my office, somewhere safe. Wait, what? Go to the... Prosím, nepovedz mi, že tam sú príšeriak, hej, tak sa zabijem. Ja sa bojím, ty kokos. Ja sa, ty kokos, bojím. I keď som odvážny hrať túto hru, toto je ako horor, to je psycho. Toto je to však? Nie. Toto je to. Tak boha, kde to je? Tuto? Aha, jasné. Schovať sa tu, keď si taký tučný, že ťa uvidí aj ten najslabší, ty kokos. Toto? Konečne. A ty kde tu, ty kokot? O, super. Ty kokos, prečo toto hľovku musím pohrať? Poa. Možno aj hlívnem koridor. Takže koridor. Search for clues about the office. OK. Musím pohľadať. Je tu aj mechanika, že môžeš i... To je key? To je lollipop iba, ježiš. Ja som debil. Piči, ak si tu, tak ti vyjebem. Som sa zľakol, ty kokos. Boha, prečo nemôžem? Where's the corridor? A tuto je pri tomto. OK. Ja to neviem nájsť. Pičie. Kde to je, bože? Tu je baterka. Nie, tuto je tá špetkit. Či bandage. Bla bla bla. Tu ani nič není. Kokos. Choďte do riti s touto hrou. Oha. Počkaj. Či není v koberci? Nie, není. Ani tu. Ale kde to je? Ty kokos. Kokos, ja som nasratý už. Ja som kokot. Tak ale kde to je, čo ja viem? Save. I hid the key in this box. Oh,
čiže jasne, musel som ako debil. Ja už odídem. To čo je? Idem preč, chodte preč, chod do piči. Piči, chod do piči. Ty kokos, toto je čo? Tak. Nikým. Všetko v poriadku. Pušinky. Bože. Nič, to nie... To je nič, iba všetci, iba zaspávam so sebou. Pušinky a tak. Boha, sa bojím. Čo keď ma uslyší? Skúsim. Čo tam je Squid Game? The secret is hidden in the colors of the light on the painting. Use power of the camera, solve the puzzle, and unlock the drawer. Sure. Bože, to sprosté monštrum, sprosté satanské. Ja nemôžem, ty kokos, veď tam je to smrtské. Ok, môžem. Už nemôžem. On vie otvárať? No tak to som mŕtvý. Ja som mŕtvý už. To jak prežijem? Okay.
To jak mám nájsť? No toto bude ťažké, kámo, lebo toto sa nedá. Blikám. Nepovedz mi, že aj vonku musím hľadať. Kde je to? Kokos, ja ani neviem, kde sú tie lens a ako debil som tu. No si veľmi pekný fešák, ty kokos. Vypadni, ty hajzel. Nechoď ku mne. Zlý psík. Kokos, som rozmýšľať, kde sú tie sračky, inak budem to ako debil. Piči! Choď preč odo mňa, choď preč odo mňa, choď preč odo mňa. On je slepý. Choď preč! Nie, nie. Nie. Odolí ti.
Ako fakt. Nie, prosím, ja som dobrý chlapček. Počkač. Tak čo už všetci. Keď sa mi nepodarilo vyriešiť záhadu, tak dúfam, že sa vám páčilo videjku. Dajte like a odber. A ideme do iného videa.